V našej nemocnici sa rozhodli usporiadať tombolu, výťažok z ktorej chcú použiť na financovanie nového oddelenia pre deti. Cena lístkov do tejto tomboly je zapísaná nasledujúcim výrazom 5x T plus 3, alebo by sme to mohli prečítať aj 5T plus 3, kde T predstavuje počet lístkov, ktoré si kupujeme. No a našou úlohou bude nájdite hodnotu tohto výrazu, ak T rovná sa 1, ak T rovná sa 8 a ak T rovná sa 10. Poďme najprv vypočítať sumu, ktorú zaplatím, ak by som si kúpila iba jeden lístok. Takže moje T by sa rovnalo 1. Tento náš výraz by potom mal hodnotu 5 krát 1 plus 3. No my už vieme, že násobenie má prednosť pred sčítaním, takže najskôr vypočítam, že 5 krát 1 je 5 a potom k tomu pripočítam 3. Takže 5 plus 3 rovná sa 8. Teraz vypočítam hodnotu môjho výrazu, keď T sa bude rovnať 8, čiže keď som kúpila 8 lístkov. Takže keď T je 8, náš výraz bude vyzerať takto. 5 krát 8 plus 3. No a opäť násobenie má prednosť pred sčítavaním, takže najskôr vypočítam 5 krát 8. 5 krát 8 je 40, no a pripočítam k tomu 3. 40 plus 3 rovná sa 43. Takže môj výsledok bude 43. No a teraz sa poďme pozrieť, koľko zaplatím, ak som si kúpila 10 lístkov. Takže ak T rovná sa 10. Náš výraz potom bude vyzerať 5 krát 10 plus 3. Opäť najskôr vynásobím 5 krát 10, čo je 50 a pripočítam k tomu 3. Takže náš výsledok bude 53. A mám hotovo.